Vítajte v Košiciach, v krásnej na Šípkovej ulici, kde máte súkromie, pokoj a zároveň mesto na dosah. Štvorizbový rodinný dom, kolaudovaný v roku 2025 a teraz to podstatné. Nie je len nový, ale pripravený na život. Dom nám ponúka obývačku s kuchyňou a jedálňou, 3 samostatné spálne, kúpeľňu spojenú s toaletou, technickú miestnosť a 33 štvorákovú terasu. Na poschodí máme prípravu na ďalších 40 m2 obytnej plochy. Nie je to len ďalšia nehnuteľnosť na trhu, je to rozhodnutie, ktoré vám zmení život. Otázka nie je, či sa vám dom páči, ale budete dosť rýchli? Zavolajte.